Šagom, marš! Vona! Leva! Leva! Smirna! Smirna, ruky. Máme, stoj! Nalevo! Razajtis! Smirna! Ravnajca! Voľna! Oružje, noge! Smirna! Poľava auta! Nalevo! Oružje, na ruku! Najožak! Salutu zalpo! Príď! Na ruku! Najožak! Salutu zalpo! Príď! Na ruku! Najožak! Salutu zalpo! Príď! Na ruku! Noge! Pol, avanza! Napravo! Andrej Plávka nad neznámym hrobom. Nepoznám, vojak, tvoje meno, to moje nevieš ani ty. A v tvojom hrobe zablúdenom, či smútok ostal zabitý? Keď ležíš, nevie tvoja milá, ba ani otec, ani mať. Slzami hrob tvoj porosila, len svrčinová inoveť. Ďaleko, kde si kladú kvety od tvojej tichej samoty, ani môj hlas k ním nedoletí, zablúdil práve ako ty. Za svrčinovou inoveťou až k tvojej smrti tíšinu, aby sa práve tu s ňou stretol, do verša si ju privinul. Kladiem ti na hrob svoje verše za tvoju milú, tvoju mať. Nad mojim hrobom iba jelše, hádam, raz budú rozprávať. Vážení občania, milí hostia. Dnešného dňa si pripomíname 66. výročie oslobodenia našej obce spod nadvlády fašizmu. Zišli sme sa tu, aby sme svojou prítomnosťou zdali hold úctu hrdinom, ktorí za našu slobodu v nezmyselnej vojne zaplatili cenu najvyššiu, svojím životom. Ich krstné mená a priezviská sú dnes vyrité na tabuli pamätníku padlých. Pri tejto slávnostnej príležitosti je nielen vhodné, ale aj našou povinnosťou pripomínať si udalosti, ktoré predchádzali oslobodeniu Liptovskej Tepličky.
Druhá svetová vojna bola najväčším a najrozsáhlejším ozbrojeným konfliktom v dejinách ľudstva, ktorý stal životy miliónov ľudí. Za oficiálny začiatok druhej svetovej vojny sa považuje 1. september 1939, keď nemecké vojska napadli Poľsko a následne ďalšie európske a iné krajiny vrátane Československa. V roku 1943 došlo k obratu vo vojne, kedy Červená armáda začala úspešnú ofenzívu smerujúcu k oslobodeniu svojej krajiny, ako aj ostatných európskych štátov. Slovenskému ľudu nebolo ľahostajné správanie sa nemeckých okupantov, a tak v auguste 1944 povstal so zbraňou v ruke proti fašizmu. Obyvatelia Liptovskej Tepličky neostali bokom, a keď dňa 29. augusta bolo v našej obci vyhlásené povstanie a 2. septembra vyhlásená mobilizácia, vojaci v zálohe, narodení v roku 1904 a mladší, narokovali do povstaleckej armády v Brezne a v Liptovskom Mikuláši. Niektorí obyvateľia odišli do hôr k partizánom. Medzi povstalcami so zbraňou v ruke stáli miestni Rómovia. Naši obyvateľia bojovali v radoch povstaleckej armády v bojoch pri Lískovej, v Ružomberku, v jej miestnej časti Bielý potok a na Horehroní, a to až do zatlačenia povstania do hôr. 20 z nich v dňoch 29. októbra 1944 až 1. novembra na Starých horách vo Svaríne, na Čertovici a Malužinej nemeckí fašisti zajali. Partizáni z Liptovskej Tepličky a okolia robili smelé výpady proti bojovým jednotkám nepriateľa, ničili mosty, železnice, cesty a vykonávali diverzné akcie. Táto činnosť, ako aj aktivita obyvateľov smerujúca k organizovaniu pomoci povstalcom, boli trňom v očiach fašistov. Títo podnikli trestné výpravy do hôr a 9. novembra 1944 v počte 150 mužov zaútočili na Liptovskú Tepličku. Prenikli až do dediny, kde zajali 12 občanov. Nepriateľ bol však nútený so značnými stratami ustúpiť. 14. novembra opäť prepadli našu obec, avšak neúspešne. Nečakane zaútočili 18. decembra 1944, kedy časť partizánov plnila v tom čase bojové úlohy v tile nepriateľa. Partizáni pod velením staršieho seržanta Jana Kastrušína zaujali obranné postavenie a udatne bojovali. Pred početnou prevahou po zubi ozbrojeného nepriateľa okolo 500 Nemcov a Vlasovcov však museli ustúpiť a stiahnuť sa do hôr. Od 19. decembra 1944 dedinu okupovali nemeckí fašisti. V páchaní násilnosti vynikli po ich boku bojujúci Vlasovci, ktorí vypálili 6 bytov štátnych lesných zamestnancov, hospodárske objekty, polovnícke chaty, seníky, robotnícke baráky. Pre spoluprácu s partizánmi zadržiavali a odviekli do Nemecka viacerých občanov. Od východu sa však nezadržateľne blížili oslobodzovacie jednotky sovietskej armády a 1. československého zboru. Fašisti v noci z 26. na 27. januára 1945 pred nimi náhle z obce ustúpili. 29. január 1945 Liptovskú Tepličku oslobodili príslušníci sovietskej armády. Stíchli zbrane, prišla vytúžená a krvou vykúpená sloboda a s ňou široké perspektívy nového života. Nech teda posolstvo 29. januára je pre nás predovšetkým dňom, keď vzdávame úctu, tichú spomienku, ale súčasne ospravedlňujeme všetkým, ktorí verili v nový začiatok a bojovali zaň. Naša vďaka im patrí za oddanosť a najvyššiu obetu. Vážený pán starosta, vážení občania obce Liptovská Teplička, priatelia odbojári. V prvom rade sa chcem poďakovať starostovi obce za pozvanie na dnešný pietný akt 66. výročiu oslobodenia obce od fašistických vojsk. Dovolte mi pripomenúť niektoré udalosti z týchto období, alebo z tohto obdobia roku 1945. 19. januára
sa dostala brigáda Ernesta Bielika Janošik, ktorej niektoré oddely majú svoju základňu aj pri priestore Liptovskej tepličky, rozkaz zosilniť diverznú činnosť na komunikácie z Popradu do Liptovského Hradku. Podobne bol usmerený tiež partizánsky oddiel Vysoké Tatry kapitána Achmadu Lina z 2. Československej brigády za slobodu Slovanov, ktorý mal svoju základňu v západnej časti Vysokých Tatier v oblasti Podbanského. Operačný rádius z oddielu Vysoké Tatry zasiahol na východe počiaru Tatranská Polianka Svit a od 22. januára uskutočnil ešte spravodajský prieskum v Štrbe. Potom spolu s Veličkovou brigádou operoval v priestore na západ od Štrby, kde spôsoboval nacistickým vojskám značné škody. Pokyny na rozvinutie širšej činnosti na vážskom smere dostala i brigáda Gottwald kapitána Kvitinského, ktorej samostatná diverzná 3. slovenská partizánska rota a oddiel seržanta Katrušina operovali v priestore Liptovská teplička, Vernár a v Nízkych Tatrách tiež brigáda Stalin podplukovníka Šukajeva. Údolí Hrona boli orientované partizánske brigády, okrem iných aj 2. Československá paradesantná brigáda a samozrejme partizánska brigáda Janošik. Rozšírené úlohy k rušeniu prepravy nacistických vojsk a techniky a k prieskumu činnosti v oblasti pozdĺž váhu úseku Poprad-Ružomberok boli tiež dané i partizánskym silám pôsobiacim v tomto čase ešte v hĺbšom nepriateľskom týle. Oslobodzovanie miest a obcí Potatranského regiónu sa uskutočnilo v poslednom januárovom týždni roku 1945 s podporou vojsk 4. Ukrajinského frontu a 1. Československého armádneho zboru. Po oslobodení Spišskej Novej Vsi 27. januára 1945 začali divízie 17. gardového streleckého zboru postupovať na Poprad 2 smermi. Jeden cez Spišský štvrtok a druhý cez Hrabušice, Betlanovce údolím Hornádu, cez Spišské Bystre smerom na Vykartovce a Liptovskú tepličku. Išlo o jednotky 138. Karpatskej streleckej divízie gardového plukovníka Vasilieva. V tomto priestore dostali rozkaz veliteľa 18. armády prejsť po vystriedaní 1. Československým armádnym zborom do 2. sledu na odpočinok a doplnenie zásob. Napriek tomu, že podstatná časť okresu Poprad bola 28. januára oslobodená, časti okresu ešte pokračovali boje. 29. januára začala z priestoru Poprad postupovať na trase Vykartovce, Teplička, úzkokoľajkov na Liptovských hradoch, 768. plúk pod velením majora Petrova. Nacistickým vojskám sa podarilo ešte dočasne odpútať pod ochranou silných zadných bojov v podporovanom delostrelectve a minometmi s cieľom postúpiť do Varského údolia a postaviť sa im na odpor na čare Lučín a Mengusovce. V tomto priestore jednotky 1. Československého armádneho zboru zvádzali tvrdé boje, no v skorých ranných hodinách 29. januára postupne dobili obec Štrba, kde si vytvoril stanovisko veliteľ operačnej skupiny 3. praporu 1. Československej brigády. V Štrbe mal určitý čas štáb veliteľ 1. armádneho zboru generál Ludvík Svoboda. V priebehu 29. januára bolo dokončené aj oslobodzovanie Vysokých Tatier a ostatných obcí Popradského okresu. Vo večerných hodinách za silnej fujavice dosiahli jednotky železničnú stanicu Štrba a prešli do 2. sledu. Vrchný veliteľ rozkazom číslo 268
z 28. januára 1945 vyslovil jednotkám a veliteľom za preukázané hrdinstva pri oslobodzovaní mesta Poprad a Podtatranského regiónu svoje veliteľské poďakovanie a na ich počet vypalila Moskva 12 sál zo 124 diel. Za oslobodenie priestoru Levoča Poprad dostali mnohé jednotky čestné pomenovanie popradské a jednotky boli vyznamenané vojenskými rádmi. Verím, že na tieto dni nezabudli naši občania, či už žijúci, alebo ich potomkovia. Preto nezabúdajme na tých, ktorí sa pričinili o to, aby sme sa mali lepšie a za dnešok položili svoje životy. Ďakujem. Tatrami krásny kraj, nepriateľ útočil zo všech strán. Holička tá si chlapcov chránila, nepriateľská ruka vraždila. Kde v obeť padali životy, vyrastli tam kvety slobody. Naša vlast draho si vykúpená, krvou otcov synov skropená. Vy mladí, čo po nás prídete, vy na to zabudnúť nesmiete. Keď sa zem krvou chlapcov kropila, vtedy sa sloboda zrodila. Keď sa zem krvou chlapcov kropila, vtedy sa sloboda zrodila. Vážení prítomní, dovolte, aby som menom základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Liptovskej Tepličke poďakoval starostovi obce za dôstojnú prípravu týchto oslav. Ďakujem taktiež predsedovi oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ženskej skupine Tepličan, ako aj klubu vojenskej histórie z Popradu za ich ukážku. Teraz by sme sa presunuli do priestorov amfiteátra, kde nám predvedú ukážku svojho bojového umenia. Ešte raz ďakujem. Láča, nemáš glómec. Čo je tam? Tak. Má pár kódů.
Zelenou přijdou. Escolheram aí. После do zaveja aí. Ale 4 kolky. Ale pozri, koľko ich je dole. A idú do lesov. Ten bielý deje, veď on... Musí napaskovať. Pô, onde é que tem? No.
Ali, dovolím prvšemu generála Čapnoša Štěpína. Starý blef, no.
Товарищ командир, 4-й Украинский фронт, 18-я армия добила деревню Липтовская Тепличка. Спасибо. На место. Партизаны и Красная армия, спасибо вам, что вы свою задачу выполнили и освободили деревню Липтовская Тепличка. Kluby vojenskej histórie na môj povel! Kluby vojenskej histórie, pozor! Pán starosta, kluby vojenskej histórie sú pripravené na slavnostné ukončenie rekonštrukcie bojov o oslobodenie obce Teplička. Hlásim, že oslobodenie prebehlo v poriadku, bez žiadnych väčších závad. Ďakujeme červenoarmejcom a ostatným účastníkom týchto bojov, že ste nás oslobodili. Ja by som vás chcel poďakovať mene Vládneho výboru Slovenského zväzu fašistických bojovníkov, poďakovať veľmi za to, že máte odvahu preukázať a zorganizovať raz vám veľmi pekne ďakujem, že ste všetci pre verejnosť celému. Ďakujem.